A pozývam ďalšieho rečníka, nevidím ho, áno, vidím ho. Noro Maur z nadácie Pontis. Sociálne podnikanie sa často spája so sociálnymi inováciami. Nadácia Pontis realizovala prieskum o sociálnych inováciách v neziskovom sektore. Neziskový sektor sa často spája so sociálnou ekonomikou, takže pozývam Nora k prezentácii. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Dobrý deň. V nadácii Pontis sme riešili takú triviálnu otázku, ale pre nás dosť zásadnú, aj myslím, že pre sektor ako taký, že čo sú to vlastne sociálne inovácie a koľko ich na Slovensku máme. Preto sme inak dospeli alebo k takému záveru, že sociálna inovácia nemusí byť iba, že 0,1, že buď je, alebo nie je. A zostavili sme preto index sociálnych inovácií, v ktorom sme mapovali 5 oblastí. Každá oblasť mala 2 otázky a v 5 teda odpovediach. A tie oblasti boli inovatívnosť, systémová zmena, sledovanie dopadu, tím a financovanie týchto sociálnych inovácií. Zrealizovali sme teda prieskum, v ktorom sme mapovali sociálne inovácie alebo úroveň sociálnych inovácií pri 248 organizácií z 539 oslovených, čo bola 46% návratnosť. Pozeral som, pri tej prvej prezentácii bolo 76% návratnosť, čo bolo úžasné. Za to gratulujem. U nás sa to osvedčilo, že išli sme do recallingu, že naozaj že intenzívne sme organizácie oslovovali a pripomínali sa s týmto prieskumom. Pokiaľ ide o výber vzorky, tak tam sme oslovovali organizácie z databázy nadácie Pontis, z podporených organizácií alebo projektov, ale najmä to boli organizácie, ktoré boli zamerané na rozvojové alebo transformačné aktivity. To znamená, že boli na rozvoj nejakých zručností, aktivít alebo presahovali na systémovú zmenu. Boli medzi nimi, myslím, že aj sociálne podniky. Menej, alebo teda neboli to organizácie, ktoré boli zamerané na nejaké kompenzačné aktivity. To znamená, že kompenzovali nejaký nedostatok, či už išlo o nejaký nákup materiálu, pomôcok alebo nejaké rekonštrukcie. Pri predstave, že čo vlastne, ako sme uchopili sociálne inovácie, vychádzame z inovačnej špirály, podľa ktorej sociálna inovácia alebo teda prechádza rôznymi štádiami, procesom. A tam vnímame, že to môže byť od začiatkoch, od mapovania vôbec potrieb, cez vytváranie nejakých nápadov, testovanie nejakých produktov, až po škálovanie alebo dokonca na systémovú zmenu, to znamená menenie nejakých zaužívaných systémov alebo teda pokiaľ si zoberieme nejaké legislatívne zmeny. Rozdelili sme na takéto, alebo teda tie organizácie na 4 typológie. Jedna z nich je nadšení pionieri, ten index je od 1 do 2. Sú to tie začiatky, boj o prežitie, fundraising, získavanie alebo overovanie si svojich nápadov. Potom rozvíjajúci sa realizátori, tam bolo najviac 43%, index 2,1 až 3, čiže stabilizujú sa, ale chýbajú nejaké robustnejšie procesy. A potom organizácie, ktoré sú strategickí inovátori, 3,1 až 3,9 index, silné základy a škálovateľné riešenia a potom lídry systémovej zmeny, tých bolo v našom prieskume 10%, to je ten index v hodnote 4 až 5, čiže menia naozaj, že pravidlá hry idú na legislatívnu zmenu. Celkovo priemerný teda index bol zaznamenaný 2,84 z celkovej tej hodnoty 5 na škále. Prieskum ukázal, že ten sektor je hnaný kvalitnými ľuďmi aj vysokou inovatívnosťou, ale chýbajú financie a tvrdé dáta na to, že naše riešenia alebo teda riešenia fungujú. Aj z toho dôvodu tie kapacity týmu a inovatívnosť boli na vyššej úrovni, kdežto na tej najnižšej bolo sledovanie dopadu, čiže ako sú na tom organizácie v zručnostiach, kapacitách na odsledovanie si svojich výsledkov, svojho dopadu a samozrejme, že financie.
Pre predstavu, ako sme, alebo teda pristúpili v otázkach na to, ako sme zostavovali samotný index, tak každá oblasť mala, som spomínal, 2 otázky, ktoré sme, alebo teda tie odpovede, čo najviac sa snažili objektivizovať na stav, v akom sa nachádzajú organizácie. Príklad pri sledovaní dopadu sme sa pýtali, že ako si sledujú svoj dopad organizácie, tak to rozpätie bolo od toho, že vôbec si nesledujeme žiadny dopad, cez to, že máme misiu, víziu, ale ešte si nejak strategicky systémovo nemeriame. Po tretiu oblasť máme misiu, víziu, teóriu zmeny, ale už si nejak sledujeme svoje výsledky. Cez to, že už naozaj že pravidelne overujeme a získavame dáta, že naše riešenia fungujú, až po to, že viacnásobne dokážu kauzálne overiť alebo teda potvrdiť, že ich riešenia vedú k riešeniu spoločenského problému a k tomu aj prispôsobujú potom aj svoje aktivity a svoje stratégie. Ukazuje sa, že 50% organizácií, alebo teda má relatívne vysokú odbornosť v tímoch, zároveň máme naozaj vyššiu mieru inovatívnosti, aj keď tie organizácie väčšinou prispôsobujú svoje riešenia, ale prispôsobujú ich aktuálnemu kontextu, v ktorom pôsobia. Iba takých, že 5% je úplne, že prinášajú nové nástroje, že vlastné, autorské, ktoré potom overujú v tom danom prostredí. No, samozrejme, v rámci toho indexu, ako som spomínal, ukazuje sa, že chýba overenie, že tie riešenia naozaj prispievajú k zmene. Až 47% organizácií v našom prieskume sa spolieha na sledovanie dopadu. Skúsim dopovedať, lebo mám 10 minút, aby možno potom. 7% tých organizácií kauzálne akoby overovalo si, že ich riešenia fungujú. Podobne to bolo aj alebo teda takéto číslo je, že 7% z tých organizácií má 3 a viacročné udržateľné financovanie aj prostredníctvom investícií alebo sociálneho podnikania. Zaujímavé bolo sledovať, aký vplyv má na organizácie capacity building, čiže programy, ktoré sú inkubačné programy, akceleračné alebo mentoringové. V tej našej vzorke to bolo 26% organizácií malo nejaký mentoring, 74 nemalo. A ukazovalo sa, že ten capacity building mal naozaj vplyv na to štatisticky významne, ako v akej fáze, v akom rozpätí, alebo ako kvalitne funguje samotná organizácia. Tu vidíte, na tom vonkajšom je capacity building, vnútri na tom je celá vzorka a vnútri, alebo úplne vnútornom na tom pavúkovom grafe je tí, čo neabsolvovali capacity building. Najviac sa objavil, alebo teda ten rozdiel medzi organizáciami, ktoré absolvovali, neabsolvovali v inovatívnosti a v systémovej zmene, čiže toto bola taká najväčšia zmena. Potvrdilo sa nám aj také existencia bratislavskej bubliny v sociálnych inováciách, kde na porovnanie Bratislave bol index priemerný 3,07, v ostatných krajoch celkovo 2,67 a tie najväčšie rozdiely boli v kapacitách tímu a inovatívnosti. A to nejak len sme si tak vyhodnocovali, že môžeme naznačovať možno ťažší prístup ako zaplatiť expertov alebo získať prístup k inovatívnemu know-how. A nejaké odporúčania, ktoré sme vytvárali pre donorov naozaj, že potrebovali by sme systémovejšie, pravidelnejšie financovanie na prevádzku, stabilitu, nielen krátkodobé ročné granty, čo chápeme, že niektoré, keď pristupujú k financovaniu firmy, tak tie nadácie, alebo teda tie firemné aj zdroje fungujú na ročných rozpočtoch. Pre neziskovky alebo organizácie samotné tam vnímame, že je potrebné začať kvalitne sledovať svoj dopad. Čiže toto je zásadné pre organizácie ako také a pre samotný ekosystém tam vnímame cielené ekosystémové podpory. Naozaj, že keď sme zisťovali na tie capacity building, tak to bolo pre nás kľúčové. Preto, aby sme teda dali von samotný index, tak sme pristúpili k tomu a premýšľali sme, ako s tým naložiť ďalej, tak sme spravili web index organizácie.sk, ktorý každá z organizácií si môže ísť na tento web, vyklikať presne tento index v 5 oblastiach. Každá oblasť má 2 otázky a 5 odpovedí. Získa personalizovaný report
a tá organizácia aj zároveň nejaké odporúčania, ktoré môžu potom využiť na svoj rast a rozvoj, prípadne aj možno nasmerovanie na capacity building projekty, ktoré vnímame veľmi kľúčové, dôležité. Budeme ich postupne doplňať a budeme vďační aj za váš feedback, za vašu spätnú väzbu, čo možno doplniť ešte na tom webe. Ďakujem pekne. My veľmi pekne ďakujeme. Ako senzačný výskum, senzačný nástroj. Bola otázka. Aj napriek tomu, že sme neplánovali, tak urobíme výnimku, lebo máme ešte chvíľočku času. Ono to bude taká úplne... Myslím, že mňa je počuť aj bez toho, ale ono to bude úplne jednoduchá otázka, ktorá bude smerovať tomu vášmu úvodu, kedy ste hovorili o tom, že čo sú vlastne tie sociálne inovácie a teda aké riešenia ste tam skúmali. Lebo neviem, či ostatní úplne porozumeli, ale viacerí sa tak tvárili, že aké riešenia teda a čo sú tie sociálne inovácie. Hej, spomínal som na úvod, že tie sociálne inovácie nevnímame, že bude alebo nie je tá sociálna inovácia. Príklad sociálnej inovácie, spomína sa veľa a často organizácia Cesta von napríklad, ktorá rieši generačnú chudobu a má viacero programov riešení na to, ako pristupovať k tomu, aby sa znižovala generačná chudoba alebo odstraňovali tieto problémy. A vnímame to, že môže vzniknúť nejaký spoločenský problém, na ktorý aj vy reagujete. Spoločenský problém môže byť zamestnávanie v regiónoch takisto, ale ten môže prebiehať až na systémovú úroveň, že riešite to na legislatívnej úrovni alebo lokálne riešite vzťahy a zmenu vzťahov, ktoré tam nastávajú, čiže k tomuto pristupovať systémovo. To môže byť aj systémová inovácia. Ďakujem, veľmi ďakujem za otázku, ale je veľmi relevantná a možno, že aby som si dovolila odporúčiť všetkých, ktorí by sa chceli viac dozvedieť o sociálnych inováciách, samozrejme zdroje nadácie Pontis, ale existuje aj iniciatíva Národné kompetenčné centrum sociálnych inovácií, ktoré je realizované Ministerstvom práce a Ministerstvo práce spolu s ďalšími odborníkmi, do ktorého týmu je zapojená aj nadácia Pontis, sociálne inovácie, definuje ako proces, alebo výsledok, ktorý je, samozrejme má pozitívny dopad, je realizované interdisciplinárne, teda to slovo neviem vysloviť, je medzisektorovo realizovaný, je možné ho škálovať, ten pozitívny dopad som spomenula a to je, myslím si, že taký základný rámec definície sociálneho podnikania, sociálnej inovácie. Áno. Tie je možné nájsť na stránke kompetenčného centra, ale ďakujeme za otázku.